trošku staršie, také ročné. No ale to je nezmal. Ten nestíhal, už bol taký zničený. Strašne rýchlo. Aj tak to má inú stavbu, vidno, že to má svaly. Proti tomu tu. Mala sa aspoň toho. A už idú ďalšie. To už je moc. Kuti, tu poď. Nikam, kam by si chceli ísť? To sú veľké slečny, teda dámy. To by príliš malo kruhy. Aj tak bola. Charlie! Ahoj! To sú fenky, všetko. Beri si hneď všimala paličku. Dobrý. Tu už je. No, poď. Kuti, poď. Charlie! Charlie, zostaň. Tu akýsi zmetok. Neviem, čo je čo. Kuti, opatrne. Jak sa poznávajú. No čo vy, slečny? Poď, Charlie. Charlie, ku mne. Charlie. Charlie. Nie, nebo sa mu nič neurobí, keď to je fenka, ona by mu nič. Poď. Nechoď preč, Kuti. No utekaj, no poď. No poď. Pozerať do očí. Dorka, volajte pán. Tam. Kde máš panička? Ja ju tu nedržím. Ale... A ten je tu tam? Dorka. No tak budeš tvrdať. Tady sa vstýne. Kuti, Kuti. Neskáč, Kutinko, zašpiníš. Poď sem. Kuti. Víš, on si mu dala a on si pamätá, ale... Stačí. Tak, on sa učí. Vidí inde, tak... Už toľko psov, čo tu teraz bolo, som ešte nefilmoval. Ale že sa nebol toho vlčiaka. To je fenka. Takže No, aj naša je fenka, len že trošku väčší vlčiak ešte. Tak asi on vycítia si podľa správania, že?
Tak on ich má viac. Má. Koňa bez Na voľno, furt. Mm. V pohode. Tá stará, tu už žiadne stará, už ani nevidíš. Pani sa zlákla predsa len a privázala. Keby ho neprivázala toho, Maxa tam. Tak on sa otrká tiež. By bol tu, on by neutekol podľa mňa. Ježiš, má jaké obrovské. Prevzal štafetu, je. To už väčšie ste si nemohli nájsť. Charlie! Charlie! Oni majú krajšie a väčšie. A máš hodinky pri sebe? Áno, mám. Koľko je? Aby si stihla. Sedem, 14. No to už musíš ísť, že? Si povedal, že do štvrt, že? Hej, ale Tatinovi. ja chcem chvíľku. No, aby sa nehneval. Vieš, keď povieš a slúbiš, tak treba dodržať. Kutino, neskač. Kutin. Poď, Benny, poďme aj my. Ešte si ani nekáka. Poj. Kuti, poď. Charlie. Poď sem. Máte doma internet? Áno. Ja to potom, to video dám na internet a potom ti poviem, kde to nájdete, hej? Aby videli vaši, jak sa hrá Charlie. Poď sem, Kuti. Aha, ty nechceš? Tak by sa z toho vyletíš, Charlie. To budeš musieť zobrať na ruky. Charlie, ostav. Fakt je Celý už nechce sa mu. plný energie. Charlie. Kuti. Kuti, poď sem, Kuťo. No, Ďakujem. Kuti, ak ti pomôžem ti to nejak dať? Asi. Hej, na tie predné laby. Toto tak, napredne takto? Hej. Tu ide jedna laba. Na to treba maturitu, ale pozor. A tu má ísť druhá. No, tak toto sa čím dá tu, hej? Radšej chyťte psa, my mu to má na vlečie, ne? Počkaj, ja ti ho podržím a ty ho na... No. Kuti. Oj, Kuti, počkaj. Kuti, nie, oni mu nič nerobia, neboj sa. Nič nerobíme. Ďakujem. Poď, Kuti. Tu nejak Kuti. tesno tu je. Kuti, presne revať. Môžeš. Díky, vymeraná. Si prehodíte vodítka. Každý odíde s tým druhým. Beri, stačí. Musíme ísť tiež kakať. Kuti. Charlie. Ahoj, maj sa. Kuti, poď sem. Poď sem vreskať. Poď, ideme aj my. Poď sem. Aby si sa, ani neviem, či si kaď. Dobre, poď sem, tu poď. No Benny, ideme aj my, lebo... Počkaj, toto...